Viktor Sen podporovaný v prvom útoku aj Macom Cukarelom či Patrikom Torresenom, ktorý sa dnes radí do prvej formácie. Začal sa zápas o všetko pre Norov, zápas, v ktorom Veľká Británia. Ale hráme ďalej, 5 proti 5, opäť útočia Nóri. Gebroten a jeho nahodenie ešte od modrej opäť. Padlej krok dal. Bergvalsen. Gebroten. A ešte krok dal a gól! Norsko vedie 1-0 pred bránou. Puk tečoval Markus Vikingstad. Čo vytvára hneď tlak pre Britov, že musia zápas trošku možno ešte, majú veľa času, ale musia sa tlačiť do ofenzívy. A je o kvalite ich brankárov a o tom, že nútili český tým často páliť z náročných streleckých pozícií a že z toho by chceli ťažiť. Zatiaľ ale darujú príležitosti Norsku a to sa potvrdzuje aj teraz. Patrik Torresen 2-0. Tak teraz obrovská chyba britského obráncu, ktorý proste tá prihrávka by šla presne na spoluhráča. Výkon Veľkej Británie pôsobí veľmi zakriknuto. Sotva som sa nadýchol a povedal, že v prvej časti prvej tretiny Briti prakticky darujú puk pravidelne okolo svojej brány norským hráčom a Torresen to okamžite potvrdzuje. A v hodine 12. v tom najdôležitejšom momente. Nezabúdajme, že sme boli svedkami zakázaného uvoľnenia. Petica Britov má v nohách už dlhšie pôsobenie na rade. Šikovne pálil Vroncek Nygaard do horných poschodí brány. Toto vôbec nebol jednoduchý zákrok pre Vislá. Ešte náročnejším. Neprú zastavil Bakke Olsen a potom už nestačil. Gól Norska na 3-0. To je presne bolo teraz, kde sa to potvrdilo. Brankára, tak ktorý ešte urobil skvelý zákrok, ale na dorážku už nestačil a tento poľahky dorazil do prázdnej bránky. No. Tak Veľká Británia má nakročené do vyššej divízie. Solberg. Jeho nástrel ešte výborné. Vroncek Nygaard podržal puk pre Norov. Zuccarello. Torresen kombinuje Vroncek a Nygaard a 4-0! Tak Nóri sa teraz pekne pripravili. Niečo mu odhodlá, ale zatiaľ to vyzerá tak, že máme po zápase možno. Tak buď nech sa Veľká Británia ešte odhodlá, nech je to zaujímavé, alebo nech sa možno nohy rozstrieľajú, nech sa ešte máme z čoho tešiť, aby sme v druhej polovici tohto stretnutia mali dosť hokejovej radosti. Zatiaľ nám ju ponúkajú Nóri, ktorí sa 4-krát presadili a do druhej tretiny v početnej výhode. Daud. A výborná kombinácia vedie ku gólu Perlini. Snižuje na 1-4. Nekáte sa vzal, tu sa vzal zrazu gól. Ale dobrá prihrávka pred bránku. Bránkár Helko bol zamrznutý. Môže dôjsť rôznym obratom. Uvidíme, čo bude začiatok tohto obratu. Tak teraz daroval pogled Nórom. Richardson nahrával Ruopovi. A backendové zakončenie Brocena Nygaarda. Gól! K odrazenému puku sa dostal. Až odovzdaným spôsobom miestami pôsobili hráči Veľkej Británie pri pristupovaní dôraze. Ešte reklamovali po gólu. Vidíme po peknej individuálnej práci o Strema Salstena. To brankár by sa si už neho počkal, ale pekná individuálna akcia. Tu ešte jedna šanca a je to gól! Krásny Petričov backhand, Briti znižujú na 2-5. Tak teraz pekný prienik, videli sme dve pekné akcie, druhá skončila gólom. Lišiacké backhandové zakončenie okolo brankára. Niečo podobné sme videli aj v zápase Britov s Kanadou. Prišla o generálneho partnera pred začiatkom tejto sezóny a hľadali sa peniaze až v Národnom ropnom fonde na podporu ligovej súťaže. Nóri sa snažili získať možnosť organizácie.